je presne týždeň po medzinárodnom maratóne mieru v Košiciach, ktorý, asi už viete, sa mi podarilo zabehnúť. Dnes je nedeľa, taký typický jesenný sichravý deň, trošku aj mrholý, ale našťastie nefúka. A ja som si išiel zabehnúť znovu. Nie maratón, no taký tréningový 10 km beh. A rozmýšľam, čo s tým môjim behom ďalej. Nemôžem prestať. Čaute, tu je Valihora, väčšinou ma poznáte ako dvíham činky, cvičím s vlastnou váhou, tréningy všetkého druhu alebo otužujem. Teraz som si dal obrovskú výzvu. Zabehnúť košický maratón. Tak sa mi to nakoniec podarilo. Ak sledujete moje sociálne siete, či už Facebook alebo Instagram, určite ste si všimli, že môj cieľ zabehnúť maratón sa mi podarilo minulý týždeň v Košiciach. Mám z toho veľkú radosť a veľký pocit zadozučinenia. V tomto videu som vám chcel ešte tak zhrnúť tú celú svoju cestu, celú svoju výzvu. Tak vás zdravím z Košic, tuto fakt žije maratónom, je tu kopec bežcov. Ja musím ešte vybaviť nejaké formality, aby sa nestala nejaká nehoda, ale verím, že to dobre dopadne. Ďakujem za všetky správy, nestíham to už všetko čítať, ale hadám, ma nič nezastaví. Tak už nás odštartovali, ja bežím začiatok spolu s Pavlínou, ktorá ma motivovala vlastne, aby som sa prihlásil. Už to odštartovali, ale je nás strašne veľa, takže ideme ešte krokom, ale že vraj sa bude aj bežať. Teším sa, lebo toto je to, na čo sme makali celý rok. Pavlinka aj viac. Ja som si to nechal na poslednú chvíľu, ale verím, že to dáme. OK, idem bežať. Prvých 10 km bolo pre mňa fakt jednoduchých, mal som veľmi dobré tempo, na mňa nejakých 6.12, dokonca na druhom kilometri 5.52 bežali sme pomerne veľkom zoskupení ľudí, takže som išiel približne s davom, aj keď je dôležité ísť si svojim tempom a nedať sa strhnúť davom. Ja som išiel potom prvých 10 kilometrov tempom 6.06 na kilometer, čo pre tých z vás, ktorí to nepoznajú, tak moje také rýchle tempo je 5.30, ale dokážem to zabehnúť maximálne 10 kilometrov. Také moje priemerné tempo je medzi 6 a 6.30 na kilometer a také pomalé tempo už mám 7 a viac minút na kilometer. Takže tempo 6.06 na maratón je pre mňa celkom dobrá rýchlosť, takže to bolo prvých v podstate 15 kilometrov. Potom som už trochu spomalil, ale nebolo to preto, že by som nevládal. Skôr to bolo preto, že som si uvedomoval, že ma ešte čaká kopec kilometrov a teda nenechať sa uniesť tým davom. Máme za sebou 10 kilometrov a zatiaľ sa beží super, dokonca vyšlo slnko, ale 10 kilometrov ešte nič neznamená. To je len taká rozcvička. Takže som zvedavý, či takto budem hovoriť aj na 30. kilometri, ale verím, že áno. No a po 21. kilometri som naozaj začínal pomaly už cítiť únavu a vtedy som to bral tak, že teraz začínam bežať maratón. Hej, takže ideme druhé kolo, to znamená, že 21 kilometrov za nami. Už som v polovici a povedal by som, že teraz to začína. Pomaličky sa začína dostavovať bolesť, únava a myslím si, že teraz začína maratón. Alebo ešte za nejakých 10 kilometrov. Ale nešiel som do pekla s tým, že by som sa trošku nezapotil. Takže poďme na to. Bolesť aj únavu som čakal. Poďme na to. Z bežeckých rozprávaní som počul o tzv.
stene alebo bežeckej stene, do ktorej akoby bežec narazí a nedokáže ísť ďalej. Že vraj okolo 35. kilometra prichádza. No a je pravda, že aj na 33. kilometri moje tempo sa priebežne spomalovalo. Už som tie kilometre medzi 20 a 30 bežal približne tých 6,50 až 7,20 tempom. No a potom po tej 33 kilometrovej vzdialenosti, čo bol môj osobný rekord, som mal pocit, že idem takmer krokom. To tempo bolo miestami 8,25, miestami aj 9 minút na kilometer. 35 kilometrov za mnou. Kvíza sa ešte nedostavila, ale fakt už idem ledva, nohy ma bolia, všetko ma bolí. Ale vládnem to, nikto ma nezastaví. Práve teraz začína ten boj, o ktorom každý hovorí. Prvých 10 to bolo nič. Po 20-ke som začal cítiť, že bežím maratón. No a teraz mám pred sebou posledných 7,5 kilometra. Zdá sa to, že to už dáš, ale každý kilometer, dokonca mám pocit, že každý krok je ťažší a ťažší. Ale na to som sa vyšiel. Tak ako v živote. Keď sa chceš dostať niekde tam, kde si ešte nebol, musíš robiť niečo, čo si ešte neurobil. Som však hrdý, že síce som bežal naozaj veľmi pomaly a šúchal som nohami, možno ste si to na tom zázname všimli. Ja som naozaj ledva zdvíhal nohy, ale ani raz som nezastavil, ani raz som jednoducho si neoddýchol. Na jednej občerstvovačke som si iba, kde sa nedalo inak, som si zobral pohár, napil som sa, odbehol som ďalej. Všetky ostatné občerstvovačky som riešil za behu. No a posledné 2 kilometre, to bolo naozaj v takom euforickom stave. Diváci povzbudzovali nielen posledné 2 kilometre, ale prakticky celú trasu, čo mi dalo naozaj doteraz jedinečný zážitok, pretože na Behaj lesmi sú fanúšikovia alebo diváci v cieli alebo na štarte a v cieli. Nie sú však takto počas celej trasy. A chcem všetkým Košičanom, ale aj nekošičanom, ktorí podporovali bežcov, a mnohí z vás podporovali priamo mňa, som počul viackrát, že mi fandíte, tak vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za seba, čo patrí medzi slabých bežcov, ale aj za všetkých bežcov. To vaše povzbudzovanie naozaj dokáže toho človeka pozdvihnúť a 100% dokáže pridať 10, 20, možno u niekoho ešte aj viac percent k výkonu. No, 40 kilometrov na tejto tabuli. Kríza sa nedostavila. Mám na to aj vysvetlenie. Ja som ju celý čas čakal a bol som na ňu pripravený. Ale keď si pripravený, tak máš väčšiu šancu, že sa ti nestanú veci, na ktoré nie si pripravený. Ešte 2 kilometre. A ideme do zóny, kde je kopec ľudí a povzbudzujú nás. Strašne sa teším. Ešte som nepreskočil, ale už som na víťaznej vlne. Yes! Gratulujem každému, kto práve teraz dobieha do cieľa. Boris, ideš? 5 minút. Pozrite sa, neuveriteľné. Môže po 47 kilometroch muž takto zrýchli ste, to sa snáď ani nedá. Dámy a páni, bolo to Michal Rávonský. Michal Rávonský si to takto normálne užil. Tak som tu, dokázal som to. Super, ďakujem všetkým, čo ste mi fandili, veľmi sa teším, aj keď to tak možno nevyzerá. Zvíťazili sme, povedal Fady Pites.
a zomrel. Ja som našťastie zatiaľ nezomrel. Idem si pre medailu. Dostanem medailu? Ďakujem veľmi pekne. Štý ročník. A toto je moja medaila. A tu niekde by mohla byť moja životná výhra. Niekde ma tu čaká. Keď som prvýkrát počul o maratóne, považoval som to za nadľudský výkon. Možno aj preto, že prvý maratónec Feidippides pritom zahynul. Teraz už držím v rukách medailu, šťastný, že sa mi podarilo to, čo dokáže menej ako 1% ľudí na svete. Nie som však ničím výnimočný, len som absolvoval 93 tréningov, zabehol 940 km a trvalo mi to 8 mesiacov. Dúfam, že som zo pár z vás inšpiroval k prekonávaniu svojich vlastných hraníc. Maratón nie je len o behu, je to aj o mentálnej sile. Učí nás disciplíne, vytrvalosti a sile nevzdávať sa. Naučil ma, že aj keď cesta môže byť dlhá a náročná, aj nadľudský výkon môžeme dokázať, pokiaľ sa nevzdáme. Díky za podporu každému z vás. Cítim sa naozaj silný. Cítim sa ako Valihora. Tak som späť doma. Zabehol som svoj dnešný tréning. A zabehol som aj maratón. Splnil som svoj cieľ, na ktorom som tento rok makal. Ako som už povedal, veľa ma to naučilo a veľa mi to dalo. Som rád, že sa mi to podarilo a rozmýšľam nad tým, že čo ďalej. A veru, neviem. Zatiaľ neviem. Fakt som všetky svoje tréningové ciele sústredil na ten jeden deň a na ten jeden cieľ, zabehnúť maratón. A teraz sa chcem opäť vrátiť k posilňovaniu, nabrať stratené svaly. Aj včera už som bol si dať ľahký tréning s vlastnou váhou a pomaličky sa do toho chcem dostať. A uvidíme, akú výzvu alebo aký ďalší cieľ si dám. Určite budem rád, keď budete pri tom a vidíme sa na budúce. Držím vám palce, nechaj vám sa daria dosahovať vaše ciele, nech už sú akékoľvek, či už športové alebo osobné. A snáď to, že zdieľam svoju cestu športovú, ale aj osobnú, bude pre vás nejaká inšpirácia a budete mať z toho nejaký užitok. Vidíme sa na budúce. Nikto nás nezastaví. Cesta nekončí.